Bez ohľadu na lásku, ktorú k Maričuj cítim, som jediný, ktorý vie, čo je teraz pre ňu to najlepšie. No, ale možno Rafael tiež dúfa, že si ju jedného dňa získa. Nech dúfa. Pretože láska Maričuj stále patrí mne. Ale prečo ste si tým taký istý? Dnes som si to potvrdil. Pochopil som, že aj keď ma nevidí, cíti ma. Aj keď si myslí, že som niekto iný, ľúbi ma. Ale ako, nie, radšej mi to vysvetlíte, lebo tomu celkom dobre nerozumiem. Je to jednoduché. Dôležité je, že ma Maričuj ľúbi a je stále moja. Toto bude kuchyňa. Môžeme ju zväčšiť, ak chceš. Dobre. A keď urobíš pár krokov, budeš v obývačke. Áno. Smerom tam je jedáleň. Tadiaľ to vyjdeš točitým schodiskom. Akým točitým A schodiskom? prídeš do detskej izby. Aké deti? A oproti bude naša izba. A na terase budeš mať veľa krásnych kvetín. Daniel, prestaň. Môžeš mi to vysvetliť, pretože mi to nedochádza. Pozri sa, aký sme na tomto svete maličkí. Rosio, to, čo sa stalo Maričuj, ma naučilo, že náš život žijeme dnes. A zajtra, kto vie. A človek by nemal čakať, keď si je niečím istý. Ja napríklad viem, že ťa ľúbim. A to, čo sa tu deje, totiž chcem postaviť dom, ktorý ti opisujem. Takže ty tu chceš postaviť nejaký dom. Nie nejaký dom, ale náš dom. Pretože to, čo naozaj chcem... Staň sa mojou manželkou. Čo povieš? Chceš sa stať mojou manželkou a chceš, aby som bol tvojim manželom a ľúbil ťa celý život. Áno, alebo hej? Neviem, ako ti to mám vysvetliť, Kande. Doktor Cisneros je pozorný a veľmi zdvorilý. Stále sa zaujíma o mňa a moju rodinu. Zachránil mi život, lebo inak by som už bola teraz nebohá. Ja mám taký pocit, že si nejaká nadšená doktorom Cisnesom. Cisneros, Kande. A to je jedno. Vidím, že si veľmi spokojná. A z toho som veľmi šťastná. Asi máš pravdu. Som z neho úplne vedľa, keď je pri mne. A toho sotva poznám, Kande. Spomenula som si. Veď ty si bola predsa v ten deň so mnou. Ktorý deň? No predsa ten. Spomeň si, Kande. Ty mi môžeš celkom podrobne opísať, aký je. Musíte o seba trochu viac dbať. Nejete, neodpočívate. Maričuj z postele vstane a vy do nej spadnete. Onélia aj na to raz príde. Ale niečo mi robí starosti a nemôžem si to vyhodiť z hlavy. A čo? Dúfam, že som Rafaela presvedčila. Nepoviem Maričuj nič o tom, že som ju operoval ja a že sa o ňu budem starať v jej rekonvalescencii, predstierajúc, že som niekto iný. Lenže je tu niekto, kto jej to môže prezradiť, ale len zo zloby. A koho máte na mysli? Netušíte? Anna Julia. Ale odkiaľ mám poznať toho doktorka? Pretože je to ten istý, ktorý bol vtedy pri svetenej vode. Čo sa stalo, Kande? Už si nespomínaš? Neviem, popravde, ja neviem, ako ti mám vysvetliť, ako ľudia vyzerajú. Nie. Pozri sa, Kande, skrátka mi povedz, aký je. Ty si ho v kostole v ten deň videla, takže mi ho môžeš opísať. No, totiž on je... Takže je... No, aký? Je krpatý. Taký nízky. A je tučný. Bruchatý, taký tučko. Je taký
Áno? A taký, áno. Čo ti preskočilo? Nie, Kande. Nie, vôbec nie. Ale vieš, ste také srandovné, pretože mama mi povedala niečo celkom iné ako ty. No dobre, veď som ti vravela, že ja neviem opísať, akí sú tí druhy. Tak ale teraz si riadne prestrelila, Kande. Ale nevadí. Už viem, ako to urobím, aby som vedela, aký je. A ako to urobíš? Poprosím ho, aby som sa mohla dotknúť jeho tváre. Si v poriadku, Rosio? Áno, áno. Čo je, nechceš sa za mňa vydať? Myslím si, že na to ideme príliš rýchlo, Daniel. No, vždy som vedel, čo chcem a teba? Som od nášho prvého stretnutia nielen chcel, ale som ťa aj ľúbil. A pravil som, že ti nedám pokoj, kým ma nebudeš chcieť. Spomínam si, že si mi každý deň vravel veci, ktoré mi lichotili, až kým... Si mi nepovedala áno. Teraz ti vravím to isté, len inými slovami. Rosio, chceš si ma vziať za manžela? A radšej mi povedz áno. Lebo ťa o to budem žiadať každý deň, až kým s tým nakoniec nebudeš súhlasiť. Drahá moja, aký je krásny. Pozri na ňo, starka. Malý. Pozri, čo robí. Daj mi ho na chvíľku tak. Malý, šťastný, keď je s tetou. Áno, miláčik môj. Veľmi ľúbiš svojho bračeka však? Áno, strašne. Pozri sa. Podľa teba tiež ma ľúbi. Ó, strašne. A veľmi ľúbi aj Maričuj. Nevadí, že ona mňa neľúbi. Dcerka, poď ku mne. Najta, už som ti veľakrát povedala, že nie je pravda, že Maričuj ťa nelúbi. Ale Anna Julia mi povedala, že ma neľúbi. Poď Je sem. mojou priateľkou. Lenže niekedy my, dospelí ľudia, vravíme veci, ktoré nie sú pravdivé, drahá moja. Chceš mi povedať, že klamete? Nie, ale niekedy sa môžu míliť. Vysvetli mi jednu vec, señorita. Dnes večer ti bolo dovolené ísť spinkať neskôr, pretože je u nás Juanito. Ale netreba to preháňať. Onelia, prosím vás, postarajte sa o deti. Musím odísť. Kam idete? Skontrolovať Maričuj? Nie. Idem niečo vyriešiť, kým nebude príliš neskoro. Áno? Takže... Bože môj. No To je úžasné, decko. Ľúbim ho. Opatruj sa Ľúbim ťa. a poslúchaj starú, dobre? Dobrú noc. Dobrú noc. Majte sa. Juanito. No, Nechaj ma, nepáči sa mi, keď ma poskávaš. Lebo nie som on však. Juan Miguel by ťa mohol poskávať. On by ma mohol poskávať toľko, koľko by chcel. Nemala by som dosť. Smeješ sa zo mňa? Nebuď domýšľavý. Z teba špeciálne nie. Ak mám byť úprimná, tak zo všetkých mužov. Aj z toho kreténa, operatéra slepcov? Čo ti šibe? Z Juana Miguela by som sa nikdy nesmiala. To nikdy, lebo on... on je niečo mimoriadne. Viac ako akýkoľvek iný muž. Nie. Viac ako ja nie je. Máme tu niečo nevyriešené, Anna Julia. Pomstiť sa mu. Povedal som ti, to musí výjsť. Nechcem ťa už vidieť. Si žena bez duše. Bezcitná. A dúfam, že ťa už nikdy v živote neuvidím. Je možné, že máš pravdu. Kto to teraz môže byť? Netuším, nečakám nikoho. Kto je to? Anna Julia, Juan Miguel. Musím s tebou hovoriť. Môžeš otvoriť? Som spokojný, lebo som ti vyčaril úsmev na perách. Najkrajší, aký som kedy videl. Prečo? Chcem vedieť, ako sa má moja obľúbená pacientka. Prečo si ho nemôžem vyhodiť z mojej hlavy? Je taký pekný a taký milý. Je to veľmi pozorný doktor a stará sa o mňa.
Každému na mne záleží. Každému. Len Juanovi Miguelovi nie. Ana Julia, musím s tebou hovoriť, otvoríš mi? Amador, to je on, to je on. Áno, jediný muž na zemi, ktorý sa ti ráta však. Skryj sa, prosím ťa, áno? Nie. Bude dobré, keď si budeme vidieť do tváre. Schovaj sa, prosím ťa, schovaj sa, vieš. Vieš, že Juan Miguel je muž môjho života. Ak ťa tu nájde, nikdy sa mi nepodarí to, čo mám v úmysle. Schovaj sa, áno? Poboskáš ma? Ale... Choď už. Urobím to, lebo som tvoj priateľ. Dobre, idem sa ukryť. Choď do izby. Rýchlo, choď už, choď. Juan Miguel, aké príjemné prekvapenie. Poď ďalej. Nie, takto je to dobré. A len poď ďalej, poď. Ana Julia, chcem sa s tebou porozprávať o dôležitej veci. Hovor a uvidím, ako ti môžem pomôcť. Vybavíš si rozvodové záležitosti a budeš môcť spojiť tvoj život s mojím. Možno nebudeme mať cirkevný sobáš, ale Božie požehnanie určite mať budeme. On vie, že naša láska je čistá a úprimná. Daniel. Ľúbim ťa z celého srdca. Nadovšetko na svete. Si to najkrajšie, čo mi život dal. Si moje slnko a dôvod môjho bytia. Na inom mi nezáleží, len na tebe. Keď cítiš to isté, čo ja... Keď ma ľúbiš celým srdcom, budem ťa navždy ľúbiť. Tak potom áno. Hneď ako sa rozvediem s Vicentem, chcem sa stať tvojou ženou. Ľúbim ťa, Rosio, ľúbim ťa. A ja ťa ľúbim. Budem ťa milovať celý svoj život. Ľúbim ťa. Sedatívum, ktoré mi zohnal Amador, mi poslúži pre Juana Miguela. Šťastie je na mojej strane. Na čo myslíš? Prečo sa usmievaš? Som veľmi šťastná, že si tu so mnou. Ana Julia, nejde o zdvorilostnú návštevu. Už som ti povedal, čo si o tebe myslím. A aké sú moje city k Maričovi. Myslela som si, že ťa mrzia tie hrozné veci, ktoré si mi vtedy povedal a ktoré si myslím si nezaslúžim. A že si prišiel, aby som ti odpustila. Ana Julia, je mi to ľúto, ale stále si myslím to isté. Tak na čo si potom prišiel? Požiadať ťa o láskavosť. A ako predpokladáš, ide o ženu, ktorú ľúbim. O Maričovi. Rafa? Si to ty? Áno, to som ja. No samozrejme, veď predsa takú dobrú a milú dušu, ako si ty, si nemožno pomýliť. Len sa nerob, to kvôli tej mojej palici. Uprosil som sestričky, aby mi dovolili na chvíľu vojsť, ale už k tebe nikoho nepustia. A čo sa deje, Rafa? Čo ti je? Niečo ti je však? Čo sa stalo? Čo by si povedala, keby si vedela, že sa vrátil Juan Miguel? Keď ide o Mariču, nemôžem ti predsa nič odoprieť. Nech je to čokoľvek. Ana Julia, nebuď falošná. Už viem, čo si zač. Chvíľu mi to trvalo, to pripúšťam, ale už som ťa prekúkol. Prišiel si ma požiadať o láskavosť a pritom ma urážaš. O tom sme už predtým hovorili a ty vieš, že mám pravdu. Myslím to vážne, že Maričuj mám veľmi rada. A to, že som do teba